To je, my sme takí, skúsim tak voľne nad tým pouvažovať teraz, je to, my sme taký ušikanovaný národ, vieš, že my Hm. proste, odkedy nastúpiš do školy, tak tam po tebe zjape nejaká učiteľka, z čakárni po tebe zjape nejaká sestrička, tam ťa nejakí spolužiaci šikanujú, hej, šéf po tebe, že zjape, skratkovi to rodičia často na teba reagujú, že proste zákazy, príkazy a my máme pocit, že takto sa má snad jednať s ľuďmi, hej. A vždy, keď sa dostane niekto do nejakej vedúcej pozície, tak potom voči tomu podriadenému takto jedná, lebo má pocit, že teda už asi môže. Mhm. A samozrejme, že to je úplne mimo. A Mhm. teraz akože riešením na takéto situácie je, že vedieť sa za seba asertívne postaviť. A ja chápem, že tí ľudia majú tento strach, lebo sú na to není zvyknutí. Ale všimol som si, že keď sa ti to podarí raz alebo dvakrát, že stačí, že sa ti to podarí raz, tak potom, lebo vtedy je najväčší strach prekonať tú bariéru. Napríklad, že pomáha ti poznať svoje právo, mať nejakého spojenca možno aj k tomu, ktorý ťa v tom podporí, hej, teraz už aj odbory, alebo aj nejakú inštitúciu, alebo aj nejakého kolegu, alebo aj nejakého kamaráta, ktorý ťa morálne podporí. Ty sa za seba postavíš, ty zistíš, že sa to podarilo. Na budúce sa zase bojíš, ale už menej, a keď to sa ti podarí dvakrát, tak sa môžeš naučiť proste tomu, že vlastne dá sa to, hej.